okrem iného aj dôsledok toho, ako som už spomínal, že išlo o častokrát ad hoc zhromažďované jednotky, čiže nemeckí polní žandári doslova odchytávali neorganizovane ustupujúcich nemeckých vojakov. Vidíme, jeden z nich dáva miestnemu šarvancovi malý darček. Nemeckí vojaci boli známi tým, čo sa týka aspoň frontových, regulérnych frontových jednotiek, že mali pomerne korektný vzťah k miestnemu obyvateľstvu. Samozrejme, že nemecká armáda sa smutne preslávila aj brutálnymi represáliami voči civilom, hlavne na východnom fronte, Bielorusku, na Ukrajine. Išlo ale prevažne o jednotky zbraní SS alebo špeciálne Sonderkommandá. Vnikli do ulic. Domáci obyvatelia si ich zvedavo obzerajú, od regulérnych frontových jednotiek nemajú príľuby. Ide predovšetkým o to, aby ich výstroj bola čo najľahšia. Všimnite si u toho muža, ktorý sa práve postavil. Má na chrbte veľkú drevenú debnu. V nej má prenosnú rádiostanicu a z dvora vyšli nám už známi partizáni. Ktorí podávajú správy sovietskej prieskumnej jednotke. Zaistenie podozrivého objektu. Vojak na rohu mierí ľahkým guľometom Dektarev s charakteristickým bubnovým zásobníkom. Sabáčka taká. Strafe bude nasledovať najvyšší trest, ale bez exkuriárek, všetci muži na 16 rokov budú zastrelení. Posledného náboja a keď mu strelivo dojde, pravdepodobne pácha samovraždu.